Priestoroch Mestského úradu v Novom meste nad Váhom prebehlo i v tomto roku verejné stretnutie týkajúce sa participatívneho komunitného rozpočtu. Potenciálni žiadatelia o finančné prostriedky z tohto rozpočtu sa na zasadnutí dozvedeli viac o novinkách, ktoré sa týkajú predovšetkým zmeny všeobecne záväzného nariadenia mesta. Vážení novomešťania, dnes sme mali stretnutie s všetkými, čo majú záujem o participatívny komunitný rozpočet, so všetkými, ktorí si chcú podať nejaký ten projekt. A dnes sme sa oboznámili s novým všeobecným záväzným nariadením a samozrejme aj s novými pravidlami o tomto ro participatívnom rozpočte. Vieme dobre, že tento cyklus už nebude jednoročný, ale dvojročný. To znamená, že v jednom roku budeme vyhodnocovať, budeme podávať v projekty a v tom ďalšom roku sa tieto projekty budú riešiť. Novinkou je i to, že žiadatelia budú v tomto roku už projekty predkladať pomocou elektronickej formy. To znamená, že vytvoríme si vlastnú registráciu, kde sa všetky tieto títo všetci žiadatelia môžu prihlásiť a všetky tieto žiadosti pôjdu elektronicky. Žiadatelia môžu predkladať projekty elektronickou formou od 1. apríla až do konca mája. Viac podrobností nájdete na webovej stránke Nového mesta nad Váhom. David Cvítač, Televízia Pohoda.